Vážení přátelé, milí posluchači, za chvíli můžete slyšet záznam pondělního živého natáčení podcastu Dobrovský šídlo z bratislavského klubu KCčko, kde naším hostem byla v pondělí prezidentka Slovenské republiky paní Zuzana Čaputová. My doufáme, že se vám to vystoupení bude líbit tak, jako přišlo zajímavé nám a jak se líbilo publiku v KCčku. Jenom vás dopředu musím varovat. Vzhledem k neočekávaným technickým zádrhelům je možné, že na některých místech bude mít zvuk poněkud nižší kvalitu, ale já moc doufám, že to, co jsme říkali, a zejména to, co říkala paní prezidentka Čaputová, již ještě jednou velmi děkujeme za ochotu, s kterou do tohohle experimentu s námi šla, že vám to vynahradí a že budete spokojení. Díky moc, užijte si záznam z Bratislavy, ať žije svobodné Slovensko, mějte se moc pěkně. Tak. To jste si nás spletli možná. Ano, to máme rádi. Dobrý večer, dámy a pánové, vítáme vás u vás v Bratislavě a velmi si vážíme toho, že jste v takovém množství přišli na vlastně první zahraniční vystoupení naší nekonečné tour. Nikdy jsme ještě nebyli mimo území České republiky, takže jsme moc rádi, že tady můžeme být s vámi a děkujeme, že jste přišli. Jindra je na úvody moc dobrý, tak já ho vždycky nechám, ať to trošku uvolní atmosféru. My máme oba Bratislavu moc rádi a ani nevíme moc proč, ale máme prostě. Asi protože vždycky přijedeme, abychom poradili Slovákům, jak to mají dělat. Ano, to je, myslím, vůbec jako nejoblíbenější program českých umělců nebo komentátorů v Bratislavě přijet a říct, jak to dělají blbě. Jo. To je jedna věc a druhá věc je taky říct něco k tomu, k minulosti národa je dobrý. Jo, to taky potěší. Honza má mimořádný cit pro to, co říct na začátek v cizím městě. My většinou na začátku, když přijedeme do nějakého města, tak říkáme, proč to město máme rádi. Často si vymýšlíme, ale v případě Bratislavy si skutečně vymýšlet nemusíme. Například Honza v publiku řekl, že má Ostravu moc rád, protože mu připomíná Moskvu. To mělo velký úspěch. Ale nicméně, zejména v Porubě, ale my máme skutečně Bratislavu moc rádi. Já z mnoha specifických důvodů, jedním z nich bylo i to, že mi tady v NUSH zachránili před 3 lety život, tak já celému kolektivu lékařů pod vedením doktora Orbána, a to je pravda. Ještě jednou moc děkuju a možná to nebudeme protahovat, protože my tušíme přesto, že jste velmi milí a to přijetí bylo velmi milé, že tady nejste kvůli nám. To tak úplně budeš tak laskav a pozveš našeho hosta. Honza mi totiž zakázal používat znělé české slovo hostka. Ano, tak. To jsem zakázal jinak do domu, ale já bych jednu drobnost přece jenom pro posluchače našeho podcastu řekl, že jsem Jan Dobrovský. Já jsem Jindřich Šídlo. Těší mě, Honzo. Tak. A teď je čas pozvat našeho dnešního hosta, paní prezidentku Zuzanu Čaputovou. No, oni to, posluchači našeho podcastu to neviděli, ale my to řekneme pro záznam. Tady KCčko vstalo a tleskalo ve stoje. To je málo který politik si na konci svého mandátu užije potlesk ve stoje, musím říct. A zase chápu, že si to chcete na nějakou dobu užít. Díky moc, že jste přišla, paní prezidentko. Dobrý večer. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A keď som počúvala tú dobrú náladu spoza dverí, tak si hovorím, ako ja zapadnem do tejto humornej atmosféry, tak snáď to nestiahnem príliš do vážnych vôd. Ale ak bude treba, tak bude musieť. Ano. Slovo muset je v politice, myslím, nejčastější vůbec. Protože moje zkušenost je taková, že většinou musíte se přizpůsobit, musíte udělat nějaké rozhodnutí rychle, musíte využít nátlaku nebo ho respektovat nebo ho nerespektovat. Prostě něco pořád musíte.
To je věc, kterou lidi, kteří v politice nemají žádnou zkušenost, nikdy nezažili, kolik je tam povinností, které musíte denně zvážit, protože musíte, neboť chcete splnit svoji roli. A mně se zdá, že vy jste zrovna jedna z těch političek, politiků, kteří tu svou roli chtěli zvládnout od začátku až do konce na 100%. A tak jsem vám za to chtěl poděkovat, protože vy jste byla vždycky za éry Miloše Zemana především nejenom slovenskou prezidentkou, ale taky prezidentkou českou. Alespoň pro nás dva. Ano, slovenský Masaryk jsme tomu říkali, ale vaše poslední cesta povede do Prahy, říkám to správně, Ano. ale i vaše první cesta v roce 2019 vedla do Prahy. Pamatujete si ještě na to, jak jste vystupovala na kampě a jak vám Praha ležela u nohou? A mne sa tu tak dobre sedí a počúva vás. Nechcete pokračovať? Je to fakt skvelé. Je to veľmi... Protože tak chce poslouchat pan Dobrovský. Ale já teď ještě budu lichotit vám. Pamatujete si na ten zážitek? Samozrejme, bolo to vlastne naozaj, že prvá nástupná návšteva. V hektickom období tá rola bola pre mňa nová. Myslím, že to bol hneď prvý týždeň po inaugurácii a bolo to veľmi intenzívne. A samozrejme, tu kampus si pamätám, to bolo krásne. Proč to říkám? Honza tady mluvil o tom, že vy jste se skutečně pro část Česka, zejména tu část Česka, která se těžko smiřovala se zvolením prezidenta Zemana, stala jejich takovou adoptivní nebo náhradní prezidentkou. Takovou adoptivní dcerou Václava Havla trochu. No, ano. A tehdy ta část Česka, která tenhle pocit měla, zažívala vůči Slovensku tu fázi, kdy říká, škoda, že to tady není jako na Slovensku v Česku. Následuje fáze, ještě, že to tady není jako na Slovensku a tak se to stále střídá. Nicméně vaše zvolení a potom i volby roku 2020 možná v Čechách vzbudili dojem nebo naději, že slovenská demokracie je definitivně v bezpečí. Teď jsme o 5 let nebo 4 roky později, vy ve své funkci končíte. Je slovenská demokracie v bezpečí? Máme za sebou demokratické voľby, či parlamentné, alebo prezidentské. A keďže sme tu minimálne teda my traja, keď tak pozerám do prvých radov, väčšina z nás ľudia, ktorí si pamätajú ešte predchádzajúci režim, tak demokratické voľby nie sú vôbec samozrejmosťou. Máme, pokiaľ ide o nedávnu skúsenosť s tým, že som sa obratila na ústavný súd vo veci novely trestných zákonov, funkčný systém brzd a protiváh, čo je tiež demokratická výsada. Máme slobodu prejavu, slobodu zhromažďovania, sme demokratickou krajinou, ale rozumiem pointe tej otázky. Hranice demokracie ako keby boli na Slovensku teraz testované. Súvisí to samozrejme aj s tým, že voľby, ktoré máme bezprostredne za sebou, je zrozumiteľné, že či vláda, väčšina v parlamente a od 15. alebo respektíve po 15. júni aj prezidentský palác sú v rukách jednej vládnej garnitúry, tak si ľudia vybrali demokraticky, slobodne, takto sa rozhodli. No ale samozrejme dôležité je to, čo nás čaká a to, akým spôsobom, keď som volala o testovaní hraníc, v tých testoch jednotlivých ustojíme, ako ich zvládneme. A teraz nemyslím iba v parlamente, parlamentná väčšina poslanci, ale celý ten systém vrátane napríklad toho balansu alebo brzda protiváh zo strany Ústavného súdu. A v neposlednom rade, ako to zvládne, aký feedback dáva občianska spoločnosť. A keď sa bavíme teraz o náročnejších časoch, ktoré na Slovensku sú, tak stále sa dá s hrdosťou hovoriť o občianskej spoločnosti, o angažovaných ľuďoch, ktorí dávajú najavo, a stále treba povedať, kultivovaným spôsobom na námestiach opakovane, pravidelne, v mrazoch, v daždi, vedieť, čo si myslia. To vôbec nie je málo. Je to silná známka zrelosti demokracie, ktorá mimochodom, táto kvalita, zrelá občianská spoločnosť, či tá inštitucionalizovaná, alebo tá spontánna, vznikla v iných náročných časoch, v 90. rokoch počas mečiarizmu, ktorý bol takisto testom demokracie a vyprodukoval, vygeneroval kvalitu, ktorú by sme tu možno bez tých rokov vtedy nemali. To znamená, jako by bylo všechno špatný pro něco dobrý. Jako, že ta zkušenost, kterou ten národ a ta země udělala od začátku 90. let, vlastně není k zahození ani ta, která by k zahození mohla být. To znamená, že by bylo možné si myslet, že bychom se bez toho obešli, ale ono ve skutečnosti, když ten národ potom musí zažít nějakou oběť, tak ho to lépe formuje. Rozumím tomu správně.
Dá sa to aj takto povedať, aj keď by to možno psychológ nazval ako dodatočnou racionalizáciou, ale keď to prevediem na príklad, ktorú som ja priniesla, uznávam, ale keď to prevediem na príklad, ktorý pokrývkáva na všetky nohy, ale možno tam predsa istá paralela je a paralela s mojou osobnou životnou skúsenosťou. Najviac som sa naučila v najťažších chvíľach svojho života. Takže áno, aj táto situácia, v ktorej sme, je príležitosťou. Tak to cítim, tak to vnímam a najmä tak to chcem vnímať. Já vás nechci... Já vás nechci chtít za slovo, ale skeptik, co jste právě řekla, usoudil, že Slovensko je v nejobtížnější situaci a teď nevím od kdy. Jestli to je od roku 1990, 93 nebo 98, nebo jednou provždy, jak to máte definované vy? To já jsem nemyslel jako vtip, tohle prosím. To já se plně vážně ptám. Ja by som to nedefinovala ako keby také, že monotematické pásmo, ktoré sa tu vysiela od 89. Ja tam vnímam rôzne etapy vývoja. Hej, Samozřejmě, to já taky. Lepšie, slabšie chvíľky, snaha o krok dopredu, 2 kroky dozadu, niekedy naopak. Myslím, že som bola pomerne blízko ako človek, ktorý bol v tom verejnom priestore po skončení fakulty a počas štúdia, že tam sú zjavné znaky toho, že sme naozaj v niektorých prípadoch boli inšpiráciou pre Českú republiku a niekedy naopak. Čiže nevnímam to ako jednoliatý tok. Dobře, já jsem tu otázku položil příliš ze široka, tak já se ptám jinak, je slovenská demokracie v nejdramatičtější chvíli své historie po roce 89, i když jasně, ups and downs jsme měli v Česku úplně podobné. Tak. Stejné ne, ano. Ale velmi podobné. Ale velmi podobné. Jako z hlediska míry krize určitě ano. Čítam o tom viaceré názory komentátorov, analytikov o tom, či 90. roky v čom sú porovnateľné, horšie, lepšie. A priznám sa, že to nemám ustálené. Z mnohých dôvodov boli iné, boli veľmi náročné. Pamätáme si, alebo teda asi väčšina ľudí si pamätá tie veci a charakteristiky, ktoré v terajšej vláde patrili. Teraz to, čo sa deje, je samozrejme veľmi iné, než vláda Roberta Fica pred 2020. Prichádzajú návrhy zmien alebo avíza zmien systémových, ktoré mrazia. Veľmi, veľmi závisí od toho, akým spôsobom sa s nimi dokážeme vysporiadať v rámci toho trojdelenia moci, ako som povedala. A jeden zásadný rozdiel je, že už teraz sme v Európskej únii na rozdiel od tých 90. rokov. Čiže ten setting alebo tento prostredie, širšie prostredie je iné než počas 90. rokov. A zároveň tá situácia teraz naberá nejaké kontúry a uvidíme, čo všetko sa bude diať. Pre mňa je zaujímavé a samozrejme, že tento typ analytiky, snahy o diagnostiku je nesmierne užitočný. Absolvujem ho často pri takýchto debatách aj so svojimi kolegami, ale zároveň je už veľmi dôležité ako keby pozrieť sa dopredu. Ja nemám ľahký návod, on neexistuje asi, ale už sa ako keby pohnúť z toho, že snaha o stanovenie diagnózy má slúžiť iba na to, aby sme vedeli nájsť dobré východiská a kroky ako ďalej v tejto novej situácii, ktorú musíme načítať, prepočítať a neprispôsobiť sa, ale teda ako keby svoje kroky a svoje uvažovanie aktualizovať o tú dobu, v ktorej žijeme. Čiže ako keby pozrieť sa ďalej a dopredu, než len ako ustrnúť v tom možno až seba potvrdzujúcom sa proroctve, ktoré žijeme. Nicméně sama říkáte, že některých změn, nebo chystaných změn, nebo navrhovaných změn jako až mrazí. Ten výraz jste použila. Z čeho nejvíc mrazí vás? Keď by boli atakované dôležité piliere demokracie, mnohé z nich som už spomenula, ale niektorí poslanci vládnej koalície sa vyjadrujú o tom, že vlastne tie zhromaždenia na ulici sú tak trochu obťažujúce a že by malo byť zvážené ich zrušenie, čo mi príde ako keby že najťažší exces, pretože to je návrat pred 89. rok. Samozrejme, akékoľvek ohrozenie alebo zásahy do slobody mimovládnych organizácií, ohrozenie slobody médií sú veci, ktoré je potrebné byť na pozore.
takisto akékoľvek zásahy, ktoré by narúšali trojdelenie moci alebo zasahovali do súdnej moci. Netvrdím, že sa to deje. A teda vieme, ako čo sa udialo v januári, februári. Toto sú veci, keď sú atakované, a teraz myslím už naozaj efektívne a konkrétnymi krokmi legislatívnymi, piliere demokracie. Ono to souvisí, myslím, s pojmem slova svoboda. Ta svoboda je něco, co si každý definuje podle toho, jak on sám sebe vidí ve společnosti, respektive jak vidí smysl svého vlastního konání a své existence. A my jsme se, myslím, jako Západ celkově, ale v těch zemích, které jsou postsovětský, víc než kdekoliv jinde, dostali do situace, kde slovo svoboda je obtěžující do jisté míry. Ono je totiž najednou všude a většinou není naše, ale těch ostatních, ta svoboda. Máme pocit, že musíme tolerovat svobodu jiných. A jakoby ta naše nám scházela, bylo jí málo. A vede to k únavě z demokracie, neboť s tou demokracií si svobodu spojujeme. A trend politický, preferencí politických směřuje k tomu, že je čím dál tím větší obliba autokracie. Představy o jednom vůdci, který nás přivede do klidu a my mu budeme tolerovat, že trošku krade, že trošku podvádí a že nás malinko i té svobody zbavuje, protože konec konců k čemu nám je, když je těch ostatních. A já když jsem se podíval na nějaký průzkum veřejného mínění, tady to mám, abych to nepopletl, tak překvapivá část slovenské veřejnosti, to je v tom vzorku, který byl zpracováván, říká, že 49% těch respondentů by souhlasilo s tím, že nepotřebuje volby. Že by rádo, aby je někdo vedl. A v další otázce posleze odpovídá ale, že souhlasí s demokracií, protože je to potřebný systém, to je 76%. Tahle ambivalence je něco, s čím se v politice dá těžko vypořádat. Jo? Dá se vypořádat s tím, že máme průzkum, že se obyvatele bojí války, tak vezmeme argument pro naší pozornost, že nejsme pro válku. Teď ta prezidentská kampaň, myslím, toho byla plná. Jde to nějak uchopit z vašeho pohledu a z vaší zkušenosti výkonu funkce prezidenta republiky, dívat se na tu společnost tak, že chápete nebo jste schopná nějakým způsobem uchopit tu skutečnost pochybnosti o svobodě? Priznám sa, že ja to nemám tak silno zadefinované v kategórii alebo kvalite slobody. Rozumiem ten koncept obavy zo slobody a takej tej ako keby, že a uniesť tú slobodu. To, čo pozorujem ja, ale je to subjektívne a nemám to podložené žiadnymi dátami, je skôr, že mám pocit, že ľudia sa nadýchli slobody, iba s tým nejde ruka v ruke ako keby zodpovednosť. Veľmi to cítim a vnímam najmä vďaka novému technologickému fenoménu, a to sú sociálne siete, k tomu sa zrejme ešte dostaneme. Ale tá miera sebavedomia, lomeno slobody, lomeno kompetentnosti a sebadôvery vyjadriť sa ku všetkému, najmä odbornému, v akejkoľvek oblasti a vymáhať to svoje právo, tú svoju slobodu. Ja mám pocit, že toto je vlna, ktorú cítim za posledné roky, ale nejde ruka v ruke s tým zodpovednosť. A tým pádom to nie je úplne, že tá demokratická kvalita nie je nasledovaná tým, čo má byť nasledovaná, a to je zodpovednosť. Ale k tomu, čo ste hovorili, a možno je to aj zlučiteľné s tým vašim vnímaním u inej časti verejnosti, ale tá inklinácia k vláde pevnej ruky, keď to tak veľmi zjednoduším, ja to čítam trochu aj tak, že žijeme dobu, posledné roky obzvlášť, a predtým globalizácia, ekonomická kríza, ale posledné roky extrémne, ktorá je rozkývaná a ľudia celkom prirodzene hľadajú akýsi pevný bod. A ten pevný bod, keď sa im ponúka v podobe pevnej ruky, tvrdej ruky, a teraz nie celkom je jasné a zrejme, že či tá pevná ruka aj ponúka realistické riešenia, ale pôsobí silovo, pôsobí dominantne, niekedy až hrubo a ponúka jednoducho tú pevnosť a to, čo sa aj u nás ujalo a často používalo, že a urobíme poriadok. Naproti chaosu, ktorému ľudia čelili. Chaosu, ktorý priniesli externé krízy, hovorím za posledné roky COVID, vojna na Ukrajine, energetická kríza, extrémna inflácia a plus v našom prípade 5 rokov môjho mandátu 5 vlád.
to je veľmi nevídaná situácia. A to hovorím len o slovenských pomeroch, ale my fungujeme v širšom kontexte a všetky tieto veci, o ktorých hovorím, sa týkajú aj demokracií, ktoré sú staršie ako Slovensko, vrátane, keď sa pozrieme cez Atlantik. Čiže demokracie vo všeobecnosti čelia nestabilite alebo krízovým dobám a ľudia prirodzene, podvedome inklinujú k niečomu, čo im dá stabilitu, poriadok, predvídateľnosť. Otázka je, či si vyberajú tých, ktorým sú schopní naozaj doručiť, alebo nie. Ďalšia vec je, alebo ďalší faktor, ktorý ja tam vnímam ako významný, je, že keď sa ľudia z demokratického spektra rozprávajú o kríze demokracie, ktorej bez pochyb čelíme, nielen my, ale teda globálne, tak väčšinou máme tendenciu hovoriť o tých druhých, o tých, ktorí tú demokraciu ohrozujú zvonka. Moje pozorovanie, a netvrdím, že platí absolútne, je, že demokracia je predovšetkým krízou nás, demokratov. My sa máme predovšetkým do veľkej miery zaoberať tým, ako to, že nie sme schopní zabezpečiť fungovanie demokracie tak, že by ľudia verili. Sme schopní doručovať výsledky ľuďom tak, ako ich očakávajú. Mám pocit, že my urobíme 10 analýz, 4 konferencie, 3 návrhy a kým dôjde k tomu, že človek má doručený výsledok. Áno, demokracia je dialog, je to prirodzené a tak ďalej, ale ako keby ten praktický aspekt demokracie a doručovania výsledkov je niečo, na čo si v dobe kríz obzvlášť musí dať demokratický tábor veľký pozor. Nehovoriac o ďalších kvalitách, ktoré v rámci toho demokratického tábora máme, ako sa my dokážeme rozhádať, ako si my dokážeme vyčítať rozdielnosti v ornamentoch a pritom sú ohrozené fundamenty demokracie. A dalo by sa ďalej pokračovať, ale ako keby tá optika by podľa môjho názoru mala byť do veľkej miery sústredená viac na samotný demokratický priestor a samozrejme sledovať aj to, akým spôsobom je demokracia rozhracaná zvonku. Já s tím naprosto souhlasím. Možná, že v tom je ještě prvek vyprázdněnosti politiky. Že ta politika je najednou formulovaná spíš podle čtení průzkumu veřejného mínění a přizpůsobování se přáním těch, kteří do těch průzkumů vnáší svoje názory a nikoliv nějakou vizí. Něčím, co by byla strategická politická koncentrace na budoucnost, která by těm voličům, občanům té země dávala naději, že s tímto politikem a s touto politikou té konkrétní strany dosáhneme něčeho, po čem toužíme, protože vlastně jakoby všechno máme. Dostáváme se do stavu, ve kterém pochybujeme o bezpečí svého světa, a to je to, co jste říkala, to znamená válka, covid, všechno k tomu přispělo a to bezpečí je definováno taky jednotlivými slovy. Další z průzkumů, který jsem viděl, je, že jedním z nejvíce vnímaných nebezpečí pro Slovensko je spojení liberální demokracie. Přičemž, když tam to slovo liberální není, tak je přijatelné. Je to vlastně důkaz toho, co jste říkala, že ti liberální demokracie může mít různé druhy. Může být svobodná, nesvobodná, manipulovaná, všelijaká. Neumí vysvětlit obsah toho sdělení, co to vlastně liberální znamená. To liberální má hodně společného se svobodou, se svobodomyslností a s volností rozhodování, které ovšem musí mít nějaká pravidla. A naopak pravidla jsou ta, která se respektují obtížně, protože tam není ta odpovědnost, o které jste mluvila. Myslíte si, že to je srozumitelně podatelné, že politik dokáže edukovat ten nějakým svým příkladem, schopností mluvit s lidmi, že dokáže té společnosti vlastně vysvětlit ty pojmy? Nebo je to jeho role vlastne? Určite. Ja si myslím, že áno, že by na to nikdy nemal rezignovať, pokiaľ ide o fungovanie v demokratickom priestore. Musí sa do nekonečna uchádzať o porozumenie vo vzťahu k ľuďom, ku ktorým prehovára, vo vzťahu ku ktorým je v službe. Bez pochyby áno. Zároveň chcem povedať, druhá poznámka je, že mám pocit, že sa stále viac posúvame do priestoru, kedy žiaľ, menej záleží na vysvetľovaní, argumentoch a faktoch a viac ľudia vnímajú skôr možno emocionálne, vnímajú aj vzhľadom na záplavu a pretlak informácií, vnímajú ako si podprahovo, sú náchylní niekomu dôverovať, uveriť. Teraz v dobrom, zlom, akokoľvek to poviem. Ďalšia poznámka je, že v tomto zmysle hráme veľmi
nerovný boj. A súvisí to s tým, že sa kompletne zmenilo mediálne prostredie alebo vlastne ten priestor komunikačný vo všeobecnosti. Vidíme to veľmi jasne na Slovensku, ak sa nemýlim, podľa niektorého z prieskumov hlavným zdrojom informácií sú alternatívne médiá. Vôbec fenomén sociálnych sietí, neregulovaného priestoru je fenomén, ktorý dáva zabrať starým demokraciám. Nie to demokraciám, ktoré majú 30 plus rokov, ako sú tie naše. A je to nesmierne náročné. Vidím to aj na našej robote, na mojej práci, že niečo poviete a v sekunde existuje milión dezinterpretácií, dojmov, odkazov. Dočítate sa vlastne na druhý deň v komentároch, teraz myslíme v médiách, že vlastne aké boli korene môjho rozhodovania, motívy a čo to rozhodnutie znamená. A pritom, ako keby, keďže s tým dosť úzko súvisíte, tak vlastne si uvedomíte, že tá realita je niekde úplne inde. Takže žijeme vlastne v takejto dobe, ktorá je skôr dobou interpretácií než faktov. A v tomto je to veľmi náročné doručiť ľuďom informácie, alebo respektíve to, čo ste hovorili, to vysvetlenie, kvalita a tak ďalej. Jediné, na čo sa dá vsadiť, a je to pochopiteľné a prirodzené, je nejaký typ skúseností tých ľudí s daným politikom, političkou. A to je už kombinácia slov, skutkov, dojmu, emócie, ktorá z toho človeka ide. Asi je to taký akože komplexný balík, o ktorý alebo takto komplexne sa musíme uchádzať o to, aby sme v ľuďoch vzbudzovali dôveru. Ale, ako som povedala, v zápätí z vás sociálne siete urobia nejaký úplne iný obraz. To je iná téma toho, že do akej miery sa demokracie dokážu brániť aj voči týmto novým fenoménom. Ja som v jednom z príhovorov, myslím v Európskom parlamente, hovorila, že demokracie zahynú na najvitu demokratov, lebo aj pokiaľ ide o obranu demokracie, pokiaľ ide o to, akým spôsobom sa nakladá so sociálnymi platformami, roky to pozorujeme, vidíme, aká je to deštrukčná sila, rozprávame sa o tom na samitoch na to, že to je bezpečnostné riziko a vlastne to ide tak trochu ďalej. Našťastie Európska únia a istá regulácia je už prijatá. Vy jste mluvila, paní prezidentko, o tom, jak se, a to myslím, že není jenom teda tendence vaší politické scény, jak se jako demokrati dokážou fantasticky rozádat. Skutečně jako usledovat změny na slovenské politické scéně je pro člověka, jakého to zajímá, jako dost složitý. Tady, jo, já mám jistoty od roku 90 KDH a SNS, to vím. Pak bylo HZDS, které bylo nahrazeno tak nějak, řekl bych, přirozeně stranou Smer. A ta je jasná, to je 25 let, prostě jistota. Ale jako z té druhé strany, jako chytit, kdo zrovna je vlastně hlavním mluvčím těchto zájmů a voličů, je jako komplikovaný. A pak jste říkala, že demokrati taky musí doručovat. To je jako pravda. Tak co se stalo za poslední roky, že teď třeba demokrati a jejich voliči mají pocit, že doručeno nebylo? Kde se stala chyba? Já vím, že jste stále ještě v úřadu, ale stejně to ještě zkusím. Tak ja mám pocit, že každý, a myslím, kto sme tu, tak sledovali sme politické dianie za posledné roky a napriek snahe previesť Slovensko krízami, myslím tých predchádzajúcich vlád po predchádzajúcich parlamentných voľbách v roku 2020 sa to proste nepodarilo. A tých faktorov, pre ktoré sa to nepodarilo, je viacero a nechcem to teraz ako keby nejak bagatelizovať alebo robiť z toho humor, ale od naozaj tých tlakov objektívne tie vlády to mali náročné vzhľadom na krízy, ktoré na ne dopadli. Mix vládnych strán v rámci koalície, ktorá sa vytvorila, bol výbušný od samého začiatku a tak to aj vlastne dopadlo. Takže asi tých faktorov, to by si vyžadovalo inú analytiku, jednoducho dospelo to do toho bodu, do ktorého to dospelo, že naozaj vlastne teda tých 5 vlád za 5 rokov a myslím, že žiaden môj predchodca nemá takú prax k menovaní vlád, ministrov. Sú naozaj, že desiatky ministrov, ktoré som menovala, neviem, či to neblíži k 70. To sú proste naozaj, že, lebo pamätáte si to obdobie, že niektorí odstúpili, potom nastúpili a nebola to len výmena vlády, ale že to boli naozaj, boli to turbulentné časy a zároveň to bolo sprevádzané naozaj tými kritickým obdobím covidu, keď ľudia zomierali a tak ďalej. Takže
Takže tá diagnostika by si asi vyžadovala možno samostatnú analýzu, ale toto sú prvky, ktoré boli toho súčasťou. Já jsem teď z hlavy spočítal, že vy jste jmenovala za svoje volební období stejně vlád, a to je vlastně taková podsta jako Václav Klaus za svoje první volební období v době, ale teda permanentní český politický krize. To je, nebo jako velmi znejistěný politiky v letech 2003 až 2008. Pardon, mě není slyšet, asi Bratislava nechce mě slyšet, ale já jsem to nemyslel jako vtip a dělat z toho humor. Mě to jako opravdu zajímá, protože si pamatuju na ten večer 29. února 2020. Jsem byl v Ostravě v hotelu a sledoval jsem zpravodajství České televize tady odsud z Bratislavy. Mimochodem den poté v Česku začal covid teda. A měl jsem pocit, že rok poté, co jste vy byla zvolena, že Slovensko je prostě v bezpečí. No, jako, že je to na té geopolitické mapě, že je prostě v bezpečí. A teď ten pocit nemám. Nebo nemám. A pak teď chápu pocity lidí, kteří ten pocit nemají. A proto mě zajímá, jako, co se vlastně za tak krátkou dobu mohlo stát. A to i proto, že zase jiní lidé v Česku mají pocit, že to je něco, v čem nám Slovensko jenom ukazuje cestu. Jo? Že tohle může být jako, tak abychom se tak nevytahovali, jo? Tak, že to je vlastně něco, co nás může čekat jako ve velmi brzké době. Jo? Že si ty vlády asi budou bližší, ano, to je tak, jako si byly, ale blízké teda za posledních 30 let vlastně neustále, ať už tady vládla levice, v Česku pravice, nebo naopak, tak ty vlády, a asi ten vztah těch dvou národů zůstane. To je, myslím, že tam jako není problém. Uvidíme tedy, jestli se nesetneme na mistrovství světa v hokeji. Tam bych jako jim jistou možnost konfliktu viděl, ale jinak tý politický rovině asi ne. Nepředpokládám, že se vaše vztahy s prezidentem Pavlem nebo s českými politiky kvůli tomu, co se stalo teď v poslední době v československých vztazích nějak dramaticky zhoršily. To asi ne, že jo? Určite nie, samozrejme. A zlobíte se na českou vládu? Rešpektujem českú vládu. A predovšetkým samozrejme rešpektujem rozhodnutie, ktoré urobila a bolo to zrozumiteľne vysvetlené v pochopiteľnom kontexte, ktorom to odznelo. Zároveň boli zrušené nadštandardné stretnutia a jednania, čo neznamená, a máme to potvrdené, že samozrejme kontakty na úrovni ministerstiev pokračujú ďalej. No, jasne. Samozrejme medzi nami, prezidentmi, kontakty pokračujú prirodzene ďalej. Nehovoriac o tých ďalších sférach a štruktúrach, kedy vlastne tá spolupráca nie je nejakým spôsobom, alebo blízkosť nie je nejakým spôsobom spochybnená. Ja si myslím, že je to do istej miery aj možno prejav blízkosti, ktorú si môžu dovoliť vlády alebo národy, ktoré majú niečo spoločné, ako máme my s Českou republikou, a že si môžu dovoliť túto mieru úprimnosti. A to je zase zdravé a pekné. Já teda nemám vůbec pocit, že by se československé vztahy jakkoliv změnily ve smyslu pocitu třeba Čechů vůči Slovákům. Jak je to obráceně, nevím, ale z české strany vůči Slovensku se nezměnilo vůbec nic, jenom jistý podiv nad tím, kdo té zemi teď vládne. Jo? Což je ale výsledek svobodných voleb. To tak jako nemůžeš právě proto. No. A myslím si, že to gesto české vlády vnímají Češi jako gesto vůči konkrétním jednotlivým lidem, kteří se zachovali tak, že to je hodné nějaké politické reakce. Já bych řekl jako buranský sprosťáci a nebo jako provokatéři, kteří chtějí za každou cenu zaujmout a proto používají výrazy, která v normální slušné společnosti se prostě nepoužívá. A ten proruský narrativ, ten způsob orientace na východ, to vyřvávání nadávek vůči vám na veřejných shromážděních a urážení nejenom vás, ale i spojenců, kteří zajišťují bezpečnost té zemi, je nepochopitelně nejenom politicky, ale i občansky vyjádřená skutečnost, která v některém okamžiku ta kapka je poslední a přeteče ten pohár. A pak musíte něco udělat. Ale neznamená to, že to je nepřátelský akt. Je to jenom výraz zděšení a orientace na konkrétní lidi, kteří to dělají. Ale mezi národy nebo mezi státy to neznamená vůbec nic. To spojení bude vždycky velmi silné, protože je tam silná společná zkušenost a taky společná útrapa vedle toho, že jsme společně něco budovali.
Já jsem chtěl ještě říct otázku, ale zapomněl jsem ji, tak to nechám na Jindrovi. Já myslím, že paní prezidentka ji pochopila, nadechovala se. Jo, tak jo. Priznám sa, že ja som si medzičasom spomenula na vašu otázku a moju odpoveď. Tečie to tu, je to dobré, len sem tam s oneskorením. A súhlasím, tiež som presvedčená o tom, že tá blízkosť, ktorá je kultúrna, jazyková, spoločná skúsenosť s našou štátnosťou spoločnou je ťažko prekonateľná, nehovoriac o tom, že sme poprepájani ľudsky v rodinách, v inštitúcie, ktoré spolupracujú. Jednoducho toto sa nedá len tak ľahko prekonať, zahodiť. Ani o to nikto nemá záujem. Myslím, že ani naozaj, pokiaľ ide o politickú reprezentáciu. Ale k tomu ešte, čo ste vy predtým hovorili, keď ste sa pýtali, že čo sa to vlastne udialo, alebo a jasné, že lámeme si tým hlavu, že čo sa vlastne deje, ako načítať tú situáciu. A opäť nám môžu pomôcť dáta a trochu porozumenie tomu, že ako sa Slovensko vlastne rozhoduje, nemyslím iba v posledných voľbách, ale dlhodobejšie. Zdá sa, že tu je ako keby istý tekutý stret niekoľkých percent voličov, ktorí niekedy neboli mobilizovaní k voľbe, tentokrát boli mobilizovaní k voľbám. Chcem tým povedať, že áno, to sa potom prejaví do viac alebo menej krehkej väčšiny v podobe vládnutia alebo v podobe vlády. Neznamená to, že sa zmenila spoločnosť. Aj tie čísla ukazujú, že spoločnosť, ktorá tu bola pred 5 rokmi a volila nejakým spôsobom, je tu stále prítomná. Dokonca teraz bola ešte viac mobilizovaná v súvislosti s tým, že Ivan Korčok dostal viac hlasov, ako som dostala ja. A to je silná správa takisto, ale takisto bola mobilizovaná iná časť verejnosti, ktorá prišla voliť Petra Pellegriniho alebo zvolila vládnu koalíciu, ktorú máme teraz v parlamente, ktorá nemá ústavnú väčšinu. Je to väčšina plus 4 hlasy nad to, čo je nad polovicou. Čiže spoločnosť je plus mínus, vnímam rovnaká, nezmenená, zmenila sa vláda. Zároveň, keď sa dá oprieť o nejaké ďalšie dáta, a je to možno, by sa našli iné opačné čísla, ale keď sme si pozerali, Slovenská akadémia vied robila výskum. A teraz neviem, či šuštím ja, alebo... Ne, vy budete... Zkus ten port tady. Já zkusím asi vstát, protože to bude jediný, kde nebudu... Ne, ale to by nebylo špatný. Postav se, Jindro, postav se. Postav se. No, stačí. Nech hovořit paní prezidentku, protože to je zajímavější. Výskum SAUky. V horizonte 10 rokov tá podpora pre ukotvenie smerom na západ alebo ukotvenie na západe za posledných 10 rokov 2014 až 2024 zrástla z nejakých 25% na 43%. Akože určite na Slovensku. Za posledných 10 rokov. Ukotvenie smerom na východ kleslo. Mierne, ale kleslo. A zároveň tá tendencia, že by sme mali byť nejakým mostom niekde medzi, tiež klesla. Nie je úplne, že zásadným spôsobom, ale je tam klesajúca tendencia. Aj toto je správa o stave spoločnosti Slovenska, keď sa bavíme o tom, že či nás to ťahá na východ alebo na západ. Ten trend prozápadný je mierny, ale konštantný a jednoznačne za tých 10 rokov je to plus minus plus 20%. Jasně. Tohle je mimochodem možná vaše odpověď na otázku. Spousta slovenských mých kolegů, ale i některých mých českých kolegů upozorňuje, že jako Češi obecně Slovensku moc nerozumí. No, a že jako mají k němu postoj takový jako lehce paternalistický toho staršího bráchy, nebo dobře, už je Slovensko dospělé, má vlastní stát, ale my se musíme pořád tak jako trochu starat, kde je. Znáte tenhle český postoj? Sem tam som ho čítala. Teda mne to nikto neprišiel povedať osobne. Ale ja mám pocit, že tak postojov je asi toľko, koľko ľudí, ktorí tie postoje produkujú. Ale chcem povedať, že akékoľvek zjednodušujúce a paušalizujúce nálepkovanie národa alebo krajiny je veľmi istá a rýchla cesta k omylu. To nefunguje. To je tak komplexný fenomén, že označiť národ, že je nejaký proruský, alebo že je spiatočnícky, alebo neviem, ako by sme to, ktoré tie naratívy, alebo že to je národ, jasné, že nepomáhajú, to som čítala niekde, nepomáhajú Ukrajine, pretože to je národ, ktorý kolaboroval s Hitlerom. To sú také skratky, že rovnako ako sú skrátené, tak sú nepresné. Takže ja by som im nepripisovala nejakú väčšiu váhu. Samozrejme, môže tam byť v tých feedbackoch môže byť nejaké jadro inšpirácie, ktoré môže byť pre nás užitočné. Tomu by som sa vôbec nebránila.
ale to, čo by som považovala za fajn, a budem sa tak uchádzať u bratského a sesterského národa, aby to bolo vyvážené, prosím, dôverujte nám ďalej. Držte nám palce, dôverujte nám ďalej. Je to spoločná výzva. Ako uchovanie demokracie je výzva pre všetky krajiny sveta, naozaj tam, kde to trvá 10 ročia. A my sme mladá demokracia a na rozdiel ešte od Českej republiky máme kratšiu skúsenosť ako štátotvorný národ. Máme mladšie inštitúcie, ako sú tie vaše. Váš ústavný súd nedávno oslavoval 100 rokov, bola som tam prítomná. Náš má niečo cez 30 rokov. V tomto je naozaj tá východisková pozícia mierne ešte inakvejšia. To máte sice pravdu, nicméně to je taková typická česká finta, jak jako slavíme něco velkého, ale naprostou většinu toho času ten ústavní soud nefungoval, že? Nebo neexistoval. Jo? Ale proč neoslavit 100 let? To je ta... Stále je to viac ako 30, ako by to bolo menej ako 100. Ale mimochodem, vy jste nás ve spoustě věcí předběhli Slováci. Máte euro, na rozdíl od Čech. Měli jste první předsedkyni vlády, měli jste první prezidentku a ještě bych našel spoustu jako dalších příkladů. A předběhli Register zmluv. Ano. To je pravda. A já třeba vím, že Slovan Bratislava vyhrál jako jediný československý tým evropský pohár, to Honza vůbec neví. To mi to hrozně zajímavá 55 let stará zkušenost. Teď už to vím a omlátím tě to o hlavu. Poslední dva slovenští prezidenti, to znamená Andrej Kiska a vy jako prezidentka, jste vlastně vstupovali do té politiky bez hlubší politické zkušenosti s každodenní politikou. My jsme to teď zkusili poprvé, protože prezident Pavel taky nebyl jako praktikující politik předtím, nebo prostě profesionální politik. Teď po 5 letech. Je v tom nějaká výhoda pro politika, pro političku? Určite. Ono je to výhoda aj nevýhoda prirodzene. Je to fakt, je to nejaký typ kvality a zároveň možno aj nekvality alebo nevýhody. Nevýhody v tom, že nemáte trebárs osobné väzby, skúsenosti s inými politickými hráčmi. A musíte ich načítavať v istom zmysle na novo, aj keď tá slovenská politická scéna je pomerne malá a s mnohými, vlastne so všetkými politickými lídrami som sa poznala predtým z predchádzajúceho môjho pôsobenia v politickom priestore a mala som za sebou osobné stretnutia s nimi, ale nie v takej tej každodennej, bežnej, výkonnej báze. A zároveň, keď prichádza človek mimo výkonu politiky, neprináša si so sebou rôzne negatívne politické stereotypy, ktoré naozaj tam idete skôr s ambíciou ich zmeniť. Ako napríklad na otázky novinárov sa neodpovedá. My poradili na začiatku, že díky, to som neprišla kvôli tomu do tej politiky. A to je bežný jav, ktorý mňa ako občana, keď som to videla, prišiel, že to je tak priehľadné, čitateľné, tak podceňujúce diváka na druhej strane. Takže to bola iba taká drobnosť teraz, ale neprinášate si možno také tie ako keby stereotypy, ktoré politický život vás tak obrúsi v tomto zmysle. Zároveň je to vždy, ako sa hovorí, výhoda, nevýhoda ponoru a nadhľadu. Áno, človek nemá ponor do tej každodennosti, ale môže mať nadhľad, môže mať iný odstup od tej schémy, do ktorej sa vloží a v ktorej začína pôsobiť. Dalo by sa pokračovať, ale ja som to, priznám sa, ako zásadnú nevýhodu nevnímala. Áno, boli tam aj prvky toho, že vlastne človek musí narýchlo načítať schému, čo mi pomáhalo samozrejme právnické vzdelanie a to, že som sa predtým zaoberala analyticky fungovaním orgánov verejnej moci. Plus teda tá osobná znalosť, načítanie partnerov, to som musela ako keby dobiehať, ale malo to aj množstvo pozitívnych stránok. Já musím tu otázku položit. Nebojte, ale zas tak sofistikovaná nebude. Ale když se podíváme na posledních 35 let v československé politice, najdeme tam několik významných jako dominujících politiků, kteří dokázali vyhrávat, prohrávat a vracet se. Jejich vůle k moci byla mimořádně silná. Na Slovensku myslím, že všichni víte, o kom mluvíme. V Česku tam patřil... já tomu říkám vlastně jako naprosto neutrálně. Stejně tak neutrálně říkám, v Česku tam patřil Václav Klaus, Miloš Zeman, teď tam patří Andrej Babiš, ale když jsem mluvil o tom, co se stalo poprvé na Slovensku a teď se stalo v Česku, nebo respektive, co bychom mohli mít poprvé také, prezident Pavel někdy na podzim, nebo kdy to bylo, řekl, že nebude obhajovat mandát po roce. A jeden z argumentů proti tomu, byť samozřejmě je to prostě rozhodnutí prezidenta, byl, podívejte se, co to způsobilo na Slovensku.
A mířilo to na vaše rozhodnutí neucházet se o druhý mandát. A já jsem šel ve vašich botách a nikdy jsem nebyl ve vaší situaci, takže si netroufám hodnotit to vaše rozhodnutí. Nevím, čím jste musela projít a myslím, že to bylo těžké. Vzhledem k tomu, kde Slovensko dneska je, nelitujete toho rozhodnutí? Vzhľadom na to, že to rozhodnutie moje osobné nebolo ani rýchle, ani povrchné, priam naopak. Bolo mimoriadne zodpovedné, dopriala som si na ňo čas, uvedomujúci, že tie scenáre vývoja po voľbách môžu byť rôzne. Vzhľadom na to všetko, čo bolo dôvodom môjho rozhodnutia, nemohla by som podpísať, že ľutujem. Stojím si za tým rozhodnutím a rozumiem, a je to legitímna úvaha a otázka. Vôbec nie je isté, či by som tie voľby ja teraz dala vzhľadom na to všetko, ako tá kampaň prebiehala, v akom kontexte sa to dialo. Zároveň onedlho bude možno trošičku viac porozumieť vzhľadom na to, že som sa vyrozprávala v jednom rozhovore knižnom, aj širší kontext tých dôvodov. Naozaj to obdobie, ktoré mám za sebou, a viem, že Peter Pavel to spomínal takisto, že jeden mandát pravdepodobne. Neviem, či to rozhodnutie už zmenil, alebo sa k tomu teraz nevyjadruje, je to jedno, je to jeho rozhodnutie, ale doba, ktorú žijeme, tých 5 rokov, ako to často spomínam, ja mám pocit, že som prežila 2 alebo 3 mandáty v porovnaní s tým, čo zažívali, akú dobu, myslím teraz, moji predchodcovia. Zároveň za tých 5 rokov som si uvedomila, že všetci politickí hráči, ktorí boli v nejakých pozíciách popri mne, tam boli rok a pol a išli na striedačku do parlamentu alebo niekde neťahali tých 5 rokov, týchto 5 rokov, ani jeden z nich. A áno, dalo by sa, ako keby som vyhrala voľby, dalo by sa viesť v tej funkcii ďalej. Ale nebolo by to dobré ani pre krajinu, nehovoriac o tom, že by to nebolo dobré pre mňa. Ak mám ten typ nárokov na kvalitu výkonu mojej práce a verejnej služby, a toto je, že sakra zodpovedná rola. Toto nemá skončiť tak, že ja si pripadám dôležito v paláci obloženom zlatom, ale má to byť tak, že vládzem, mám silu, mám motiváciu, energiu ísť ďalej. A ja som vedela, že tu dôjdem do bodu, kedy to chcem v plnej sile doviesť do 15. júna 2024 a potom by už, ako som to bývala povedala, tá funkcia slúžila mne a nie ja jej alebo nie krajine. Ďakujem veľmi pekne. Ja chcem iba dodať, že si nesmierne vážim aj to porozumenie, ktoré po tom oznámení prišlo. Bol to veľmi zvláštny moment pre mňa povedať a možno sklamať ľudí, ktorí mi dôverujú, lebo samozrejme časť spoločnosti sa tešila, to je jasné. Ale ako som vďačná ľuďom, ktorým som nepovedala správu, z ktorej sa možno potešili, napriek tomu to ľudsky prijali. Ja si to nesmierne vážim a verte mi prosím, že dôvody môjho rozhodnutia neboli slabé. Ako sa poznám už 50 rokov, som bojovníčka. Nezlaknem sa len tak hocičoho a nenechám sa upratať a nejakej podobe určite budem ďalej vytrvalo slúžiť tejto krajine. No, to je to, co jsem se chtěl zeptat. No právě, vy jste v unikátní pozici velmi mladé, velmi mladé ex-prezidentky. Jo, máte před sebou spoustu let, máte důvěru lidí, to tady slyšíme. Tohle je vzorek samozřejmě, ale myslím, že spousta Slováků vám dodnes důvěřuje, spojuje si s vámi nějaký naděje. Tohle je dissent intro. Ne, jsme ve veřejném sále, hlavní, ne? Ty víš, že to, Honzo, není pravda. Jsme ve svobodné zemi, na svobodné diskuzi. Ale chtěl jsem to trošku odlehčit. Já jsem zrovna chtěl paní prezidentku ještě jednou skřípnout, ale ne, chtěl jsem položit otázku. Víte už, jaká je ta role, o které teď mluvíte? Já jsem třeba slyšel od předsedy vlády slovenský, že budete novou předsedkyní progresivního Slovenska, což mi přišlo jako dost divoká teorie i mně. Jo. Jako externímu pozorovateli, že nevím, jestli to je přesně to, co člověk po 5letým zápsahu chce dělat, ale jak vy vidíte svou roli? Je v Evropě, je ve stranické politice, je ve v čem je ta vaše role příští postprezidentství?
Nie je v politike. Není v politice. A to je taká ako keby humorný sprievodca výkonu môjho mandátu. A nerobil to iba súčasná vládna koalícia, ale aj predchádzajúci lídri vlád, kedy očakávali, že vymenujem progresívnu vládu, keď robím progresívny púč. Stále to bolo proste nejaké podozrenie z toho, že vlastne som asi tieňová premiérka progresívneho Slovenska budúca, alebo ja neviem čo. Nie je to tak. Nechystám sa do progresívneho Slovenska. Veľmi držím palce, samozrejme, prirodzene. To strana, z ktorej som zišla, ale z ktorej som sa, ako keby od ktorej som sa odstrihla v momente zvolenia. A nevidím svoju budúcnosť v politike. Ja som to tak abstraktne nazvala, prosím ešte, že mi doprajte chvíľku času na oddych a v tom zmysle, že ja v podstate žijem v rýchliku a nie celkom chcem naskočiť za jazdy do iného rýchliku a teraz ako keby urobiť nejaký typ záväzku aj sama v sebe. Ako sa hovorí, dopraj si veľa času na áno a málo času na nie. Takže si zatiaľ dopriavam ten čas na áno vo vzťahu k niektorým ponukám. Ale ja som to tak veľmi interne pomenovala a možno tým pádom aj tá zrozumiteľnosť končí iba na hranici mojej osoby, že som tak trochu momentálne, aktuálne unavená z boja. A 25 rokov, alebo počas ešte aj vysokej školy som sa angažovala a vždy som bola ako keby na tej línii stretu. Aj ako advokátka, právnička a potom ako prezidentka pri obrane hodnôt, práv a neviem čoho. A aj mám pocit, že aspoň tam ma to niekde tiahne, je, že som si to tak abstraktne nazvala, že namiesto boja by som sa chcela venovať podpore rastu. A čokoľvek to pozitívne bude podporovať to zdravé, dobré, potrebné pre Slovensko. A stretne sa to s mojimi talentami a dispozíciami, tak ako ich má každý, tak to by som sa veľmi tešila, aby mi to dávalo to zmysel krajine, lebo toto je moje životné kontinuum. Ono to mení formy, menia sa mi javiská v jednotlivých obdobiach môjho života, ale v zásade toto je životné kontinuum, tak v ňom by som rada pokračovala. Když jsme v té osobní rovině, tak mě napadlo, že zopakuju otázku profesora Jana Kysely, kterou jsme společně slyšeli při jedné příležitosti a kdy on velmi bystře ji formuloval tak, že představa nás intelektuálů o politicích spočívá v tom, že čím kvalitnější politik, tím svým příkladem vnáší do společnosti svou vlastní myšlenku. To znamená, demokrat s přesvědčením je ten, kdo příkladem zlepšuje společnost. A říkal, že vy jste ta, která má všechny předpoklady to udělat. Máte na to půvab, jste žena, máte autoritu a umíte velmi dobře formulovat. Přesto se to vlastně neúplně podařilo. Jak je to možné? Vysvětlujete si to nějak? Máte hotový názor, já ho znám, ale chtěl bych, aby ho slyšeli i diváci a posluchači. Neviem teraz, či trafím to, čo som povedala pri inej príležitosti, ale priznám sa, že neodchádzam z tej pozície s tým, že sa to nepodařilo. Mala som snahu a mám snahu do poslednej minuty svojho mandátu urobiť ponuku iného typu politiky na Slovensku, vecného, neosobného, slušného, v súlade s ústavou, s rozmerom aj emocionálnym, najmä tých pozitívnych emócií. A musím povedať, že stále táto ponuka politiky je plus minus prvá alebo druhá najdôveryhodnejšia na Slovensku. A to nie je málo. V dobe krízy dôvery, v dobe rozvracania akýchkoľvek faktov dezinterpretáciami a dezinformáciami, to vôbec nie je márne úsilie. Zároveň, ak to môže byť pre niekoho inšpiráciou, a v tomto zmysle to bol môj taký ako keby súkromný experiment, politika je veľmi náročná, neexaktná disciplína, ale ak si dáme pozor a vieme včas odísť, nemusí na človeka pôsobiť devastačne, môže zostať sám sebou a to tiež vôbec nie je málo. A tým pádom možno nastáva ten efekt motýlych krídel, inšpirácie pre iných a iné v akejkoľvek pozícii vo verejnom priestore. A takto sa ja inšpirujem od iných a možno sa navzájom podporujeme a inšpirujeme k tomu, aby sme či už politickú kultúru, vedenie krajiny potiahli spoločne ďalej.
Jste mi na tu otázku, jestli nelitujete teď rozhodnutí nejde do druhého mandátu, odpověděla srozumitelně, já ten názor chápu, ale zeptám se ještě trošku jinak. Nelitujete toho, že jste vůbec do toho šla? Do té politiky? Ja si nekladiem tento typ otázok. Ako keby nevraciam sa späť k rozhodnutiam, ktoré som už urobila a cestu, na ktorú som vykročila. Vykročila som na ňu slobodne. Pamätám si, že to bolo rozhodnutie, ktoré bolo nesmierne ťažké, lebo vedela som, že prostredie, do ktorého idem, je náročné aj s tou mierou empatie, ktorú ja považujem pre život za dôležitú, že to bude ťažké. A napriek tomu som vedela, že to je, ako som si to tak zadefinovala, že most, cez ktorý musím prejsť. A tú ponuku som chcela urobiť. A dopadlo to tak, ako to dopadlo, že som sa stala prezidentkou, takže to spätne nelutujem. Bola to a je to obrovská životná skúsenosť. A stále verím, že všetko to dobré a pozitívne, čo som aj s mojím skvelým tímom mohla urobiť, sa nestratí. Aj keď to bude možno na nejakú dobu onálepkované, neviem ako, ale história je v tomto, myslím, férová. Pokiaľ ide o zhodnotenie takých tých väčších hodnotových prínosov, tak ten oblúk, myslím, historicky bude fér a bude férovo hodnotiť. Upřímně, nepřekvapilo vás, že jste to vyhrála? Nebo, rozumíte, já znám kandidatury za ty roky, kdy ty politici do toho šli s jasnou vizí, že chtějí vyhrát. A pak znám kandidatury, kdy to ty lidi zkusili třeba proto, aby upozornili na nějak, což je legitimní, aby upozornili na sebe nebo na nějaký téma. Jo? I takových kandidatur jsme měli v Česku poměrně dost. A vy jste ve chvíli, kdy jste se proto rozhodla, protože bez urážky, vy jste byla, vaše čísla známosti tehdy na Slovensku byla velmi nízká a pak to teda jako udělalo tenhle vývoj, ale vy jste si fakt myslela, že to může vyjít? To není otázka bez respektu, prosím, vy jste to vyhrála, že jo? Ale ptám se, jestli to byla vlastně jako součást, jako, nevím, upozornění na problémy občanské společnosti na Slovensku. Fakt to bylo od začátku, že se stanete prezidentkou? Což se povedlo? Predovšetkým, ako je, myslím, všeobecne známe, nebol to môj životný sen a môj plán. Bol to nápad mojich kolegov, ktorý som musela pár mesiacov stráviť. Do toho došla vražda Jana a Martiny. Téma spravodlivosti bola na prvom mieste v prieskumoch verejnej mienky. Niečo, čomu som sa venovala dlhé roky predtým. A potom nastal ten proces uvedomenia si toho, že tú ponuku teda napokon urobím. Ja som to často spomínala, ja som veľmi inšpirovaná Lao Tse-Ting, ktorý popisuje 2600 rokov dozadu. Tú knihu som čítala asi 1000-krát. Sú rôzne preklady, ale jeden mám preferovaný. A je to vlastne ako keby sprevádzanie človeka jeho osobnou cestou v súlade s najvyššími princípmi. A ďalšia časť je o tom, že vlastne takto tá snaha byť vyladený v súlade s najvyššími princípmi je možné pretaviť do spôsobu vládnutia. On to nazýva vládnutie v tom čase, ja to nazývam verejnou službou. A tento typ, toto ma ako keby zaujalo, že či je to vôbec možné priniesť už počas kampane, lebo tá kampaň musela byť veľmi verná tomu, ako ten mandát budem vykonávať. To si človek predefinuje, tú budúcnosť. A tento typ ponuky som urobila. A pokiaľ ide o to, že s malými číslami a s malou sumou peňazí na začiatku, samozrejme, až keď ľudia začali prispievať, tá moja životná skúsenosť aj v iných etapách môjho života bola, že toto nie je pre mňa prekážka. Keď sa do niečoho pustím, dôverujem tomu a to, čo je strašne dôležité dodať, a som nezávislá na výsledku, tak to môže výjsť. A tohoto som si bola vedomá úplne od samého začiatku. A potom proste prišli všelijaké vlny a neboli peniaze a iní kandidáti ma už vyzývali, aby som to už odstúpila a tak ďalej. Až prišlo obdobie diskusí a to bolo niekedy v prvej polovici januára, kedy aj ľudia začali finančne podporovať tú kampaň na transparentný účet a až to teda spôsobilo to, že som v posledné týždne mala najlepšie čísla. Takže ten
samotné zvolenie už vlastně zodpovedalo tomu Jasně, já mluvím o tom rozhodnutí, který jste přesně činila v roce 2018, to, že jste pak jako si pro to vítězství šla, to jsme pochopili i my v Praze s tou slabou schopností empatie Slovenska, tak to, že v lednu 2019 už nám bylo jasný, že vy jste jako máte velkou šanci se stát tou prezidentkou. A ja nechcem, aby to znelo ako keby neprimerane sebavedome, lebo myslím, že som si x-krát kladla otázku, že s touto mierou poznateľnosti a nedostatkom peňazí a tak ďalej, že tých pochybností bolo milión prirodzene. Iba ako keby sama som toto neriešila. Nechala som to, ako sa hovorí, tá cesta bola možno dôležitejšia ako ten cieľ. Férová, otvorená ponuka a ona buď prinesie, alebo neprinesie výsledok. A priniesla. Já bych se vás chtěl zeptat na takovou otázku, která možná může být poslední, protože nikoli vaše nebo naše poslední, ale poslední v té naší diskuzi dneska večer, protože už tu sedíme hodně dlouho. Vy určitě přemýšlíte o tom, jak to bude se Slovenskem v budoucích pár měsících anebo let. Jak si myslíte, že se bude vyvíjet slovenská politika? No. Jak bude vypadat Slovensko za dalších 5 let? Je klasická otázka HR oddělení každého. Mm-hmm. Kde vidíte Slovensko za 5 let? To dokonce naši auditoři říkají vždycky. No. Ja sa priznám, že by som sa nevydala touto cestou, lebo by to bola moja projekcia, bol by to z nejaký subjektívny odhad. Samozrejme, že by to bola nejaká snaha o premietnutie všetkých možných ambícií ľudí, ktorí sú mi hodnotovo blízki, aby Slovensko bolo jednoznačne ukotvené na západ, demokratické, slobodné, všetky tieto atribúty, ktoré sú dôležité. A toto si naozaj prajem a dôverujem tomu, že to je prirodzene možné. To, čo je podľa mňa že väčšia záhada, je, že ako sa k tomu dostať, aby tieto kvality boli naozaj pevné a ukotvené aj o 5 rokov, aj počas tej cesty k tým 5 rokom. Zaujalo ma, teraz som sa v poslednom čase 2-krát stretla s jednou informáciou v Nemecku a bola to reflexia od pána ex-prezidenta Gauka, predtým od iného analytika v Nemecku. Oni hovorili o tom, že na demokraciu, alebo pre demokraciu ich skúsenosť, oni sa predtým nejak nestretli, ale ich reflexia každý to zdôvodňoval iným spôsobom, že je potrebných 40 rokov. Takého toho aj toho mojžišovského vyvedenia a tak ďalej. Ako keby generácie, ktoré si odžijú a tá demokracia je nielen o informáciách, ktoré človek nadobudne, ale predovšetkým je to o žitej skúsenosti, ktorá sa zapíše do nás a do jednotlivých generácií. Takže možno aj toto môže byť nejaká odpoveď, že si to konečne, že tak sadne a nebude to prebiehať v nejakých turbulentných alebo chvejúcich sa obdobiach. Toto môže byť jedna vec. No a cestou k tomu, ako som naznačila, spoločnosť zostáva rovnaká a to nemáme k tomu jednoduché návody a verte mi, že sa tým zaoberám nielen ja, ale určite množstvo ľudí. Ale to, čo sa nám ako keby ponúka najbližšie je, že pokračujme ďalej, nestrácajme nádej, nerobme iba sami na sebe a na svojich kariérach, ale musí tam byť ten presah pre spoločnosť. Robme drobné, malé veci v rámci rodiny, ulice, komunity, mesta a štátu. Toto všetko sa počíta. Toto sú tie drobné kamienky budovania demokracie a budovania niečoho, čo je neviditeľné a k demokracii patrí. A to je vzájomná dôvera, súdržnosť spoločnosti, ktorá sa nám za posledné roky nesmierne oslabila. Tomuto verím, toto je ako keby najnižšie visiace ovocie, ktoré môžeme urobiť. Nestratiť nádej, ísť ďalej a robiť kroky, ktoré tú komunitu na miestnej alebo celoštátnej úrovni upevňujú. Já jenom přemýšlím, jestli podle zvyku máme jako z Česka teď dodat nějaký moudro, jak k tomu dospět, ale možná bych se Já bych řekl, že jsem větší pesimista. Ale možná bych to vynechal. My vám každopádně, paní prezidentko, děkujeme. Přejeme vám za nás, ale řekněme i za posluchače naše, to můžeme si dovolit, že ne za všechny Čechy, ale za posluchače. Hodně štěstí, zdraví a ať se vám daří v té prezidentské funkci. Není to jednoduché, jak známe my z Česka. To jako není úplně jednoduchá úloha, ale věřím, že se s váma budeme dál setkávat. A budeme se těšit, že ten váš odkaz
který jste přinesla během toho vašeho prezidentování, opravdu zapustí ty kořeny, o kterých jsme tady mluvili. Budeme rádi a děkujeme. Dámy a pánové, Zuzana Čaputová. My moc děkujeme. Ať se daří. Já vím, že na rokových koncertech se ještě většinou vrací NTP, ale to tady asi tak úplně nebude. My vám moc děkujeme za to, že jsme tady mohli být. Já taky děkuju. Ano. No, já jsem čekal, jestli se připojíš. A co jenom asi tak můžeme říct, hodně štěstí Slovensko. Já se k ničemu jinému ani neodvážím. Hodně štěstí Československo. Hodně štěstí Československo, to je... Tak jo. Díky. Moc vám děkujeme, mějte se moc hezky. Nashledanou. A zase někdy. Nashledanou. Já jsem Jan Dobrovský. Já jsem Jindřich Šídlo. Nashledanou. I v letošním roce pořádá Paměť národa již tradiční závody v běhu po celé České republice a na Slovensku. Více na www.běhpropaměťnároda.cz a www.běhprepaměťnároda.sk.